Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojím hosťom je novinár, moderátor televízie Markíza a relácie Na telo Michal Kovačič. Ahoj. Ahoj. Ďakujem za pozvanie. Ty si vyštudoval, Michal, právo, ale v podstate už od školy si pracoval v médiách, teda v RTVS. Prečo? Tak nejak náhodou. Brat pracoval ako spravodajca v Moskve slovenskej televízie a vypadla im tam nejaká helferka. To je taká pomocná sila na zahraničnom spravodajstve, na vtedy nosenie ešte takých veľkých kaziet a vyhľadávanie v nich. Naozaj veľmi pomocná práca. Na toto ma zavolali, keď som mal 19 rokov a v podstate od 19 rokov som bol v slovenskej televízii a postupne som tam robil aj moderoval som šport. To si vieš predstaviť? Také sa udialo. Čiže ty už si vedel, že nebudeš robiť to právo? Ja som podľa mňa do veľkej miery tušil, že keď skončím to právo, tak ho asi robiť nebudem. Ale veľmi ma to bavilo, chcel som to vyštudovať a som rád, že som to skončil. Ale už som asi tušil, že budem novinár. Pamätáš si, kedy ťa asi začala zaujímať politika? Že kto bol taký prvý premiér, ktorého registruješ? No tak všetkých samozrejme. Ale pamätám si, že ja mám také, že mravčanie, respektíve zimomriavky už z 89. aj keď som mal len 6 rokov, tak si to proste tak intenzívne pamätám, že keď sa postí slúbili sme si lásku z námestia, tak to intenzívne prežívam, ale pamätám si, že na základnej škole sme sa určite doma bavili o mečiarizme a mečiarovi a v podstate od začiatku, čo som začal robiť spravodajstvo, tak som chcel robiť politiku. Kde všade si bol, kým si prišiel do Markízy? V slovenskej televízii som bol podľa mňa dohromady nejakých 5,5-6 rokov. A to si stále robil ten šport? Nie, to bola epizódka, bolo to v rannom vysielaní. To hovorím len ako zaujímavosť. Alebo k športu naozaj nemám blízko, ale vedel som prečítať také tie mená ako Björn Dahlen a podobne, takže to bola asi jediná výhoda, ktorú som mal, ale robil som vo Fan rádiu. Asi rok a pol, to som si povedal, že je dobre sa naučiť s tými najlepšími speakerami dobre čítať, aby mi bolo rozumieť. Robil som inak v McDonalde niekoľko mesiacov, lebo ja som sa nedostal prvýkrát na právo, tak som si povedal, že sa idem tak v podstate potrestať. Takže som si odrobil v McDonalde nejaké nočné niekoľko mesiacov a potom som v podstate už permanentne bol v médiách a už som v nich teda 20 rokov. Bol toto nejaký tvoj sen moderovať politickú diskusiu? Určite. Chcel som robiť politiku, tiahlo ma to do parlamentu a po pár rokoch, neviem kedy, sa vo mne teda zrodila tá myšlienka, že by bol dobrý nápad moderovať diskusie. Začalo to v podstate debatami predvolebnými, keď bolo treba odmoderovať tú sériu tých debát, aj prezidentských, lebo to nie je jedna, len tá vrcholná, ale aj s tými menej preferenčne silnými kandidátmi, takže tam som to začal a postupne sa to prepracovalo teda ku Na telo. Obdivoval si napríklad, že Daniela Krajcera, Zlaticu Puškárovú? No pamätám si, ako som ich pozerával. Lebo ja si pamätám, že keď som ja chodila teda na vysokú školu, tak vtedy vlastne Na telo začínalo a Zlatica bola úžasná v tom, ako bola zrazu ostrá, aj keď vlastne naháňala poslancov v parlamente, aj keď mala to Na telo, to bolo dovtedy revolučné. Bolo to nevídané. Treba si pripomenúť, že na slovenskej televízii vtedy reportáže vyzerali tak, že nie všetky, ale napríklad, že sa zapol taký ten veľký mikrofón a Imrich Ondrejčák ako vtedajší minister obrany dostal otázku a on 3 minúty rozprával. Tak to bolo trošku iné ako to, čo robila Zlatica alebo Dano Krajcer. Čiže obdivoval si ich? Určite. Boli to veľké hviezdy. Časom sa mi zdalo, že tá ostrosť z tej relácie vypršala a že viac nastúpilo niečo ako vyváženosť. Ako veľmi musíš myslieť ako moderátor na tú vyváženosť? Je to debata dvoch ľudí. Opozičného a koaličného supera. Takže je to niečo úplne iné, ako urobiť rozhovor jeden na jedného, kedy sa môžeš vyslovene venovať tomu, aby si vystavala dej a príbeh všetkých káuz a všetkých problémov, ktoré chceš rozobrať. Takže určite musím myslieť na to napríklad, aby každý dostal podobný časový priestor a samozrejme, aby bol konfrontovaný nielen jeden, ale aj ten druhý. Napriek tomu, že napríklad jeho téma je kľúčová, tak musím upozorniť a nejakým spôsobom riešiť teda zlyhanie aj toho druhého. A neustupuje tá vyváženosť tej ostrosti? A ty máš pocit, že som malo ostrý? Niekedy mám. Hej? Myslím si, že je veľký rozdiel medzi naozaj rozhovorom jeden na jedného a rozhovorom tej dvojice. Lebo
vieš, že častokrát politici, snažím sa tie dvojice vyvažovať, aby boli podobne schopní retoricky, lebo samozrejme, keď niekto príliš ubieha k iným témam a nie je schopný sa ich držať, tak potom mu musíš dať oveľa väčší priestor na to, aby stihol niečo povedať. Takže snažím sa toto vyvažovať, ale samozrejme to záleží od toho, kto príde v akej nálade a kto príde v akom rozpoložení a samozrejme akú tému komunikuje, či to nie je niečo, čo je pre ňoho veľmi nepríjemné. Takže myslím si, že ostrejší sa hodí byť v tých rozhovoroch jeden na jedného, lebo keď si ostrá na jedného z tých dvoch súperov, tak naozaj, aby divák nemal pocit absolútnej nevyváženosti, tak musíš spovedať samozrejme aj z tých zlyhaní toho druhého. V minulosti, keď sa robili rozhovory s moderátormi politických debat, tak tá klasická téma je, že nevieš dostať do štúdia kombinácie, ktoré chceš a musíš sa prispôsobovať vlastne tomu, čo ti tie politické strany ponúknú. Použil si ty niekedy ten inštitút prázdneho kresla? Nepoužil som inštitút prázdneho kresla nikdy. Prečo? Ja nie som priaznivcom inštitútu prázdneho kresla. Ja som priaznivcom inštitútu plných kresiel. Toto je podľa mňa veľmi podstatné. Okrem toho, že ma baví slovenská a česká politika, tak mňa veľmi baví americká a myslím si, že je to skvelý príklad toho, kam sa nechceme dostať, čo sa týka stavu médií a stavu politického diskurzu. Lebo tam sa stalo, že si chodia vlastne diváci každý večer len potvrdzovať svoje názory. Symbolom toho je CNN a Fox News, ktoré v podstate vysielajú potvrdenie ich názorov a ešte horšie je, keď ich presvedčujú o radikalizácii tých vlastných názorov. A výsledok potom je, že tá debata v spoločnosti je úplne iracionálna a je tak rozdelená, že si myslím, že by sme to nechceli dosiahnuť. A myslím si, že úlohou takých veľkých médií ako Markíza je naozaj dávať priestor obom stranám. My máme divákov z oboch strán a už nie sme v nejakých 90. rokoch, kedy všetko záležalo len od jedného človeka, že ten, keď neprišiel, tak sa tá debata nedala urobiť. No ale nemyslíš si, že tá relácia je tak sledovaná a tak špecifická, že keby si to urobil 2-3 krát, tak vlastne, že tí politici jednoducho prestanú s týmto určovaním si, že kto ide v nedeľu do debaty. Ale jednoducho... ich nenechávam určovať si, kto ide v nedeľu do debaty. Aby sme si ujasnili to. Ja som si povedal hneď na začiatku, že určite si nenechám diktovať stranickými sekretariátmi, že koho pošlu. Ja si zostavujem dvojice, tak aby dávali nejaký dramaturgický zmysel, aby dávali zmysel v tej vyváženosti, aby to boli pokiaľ možno ľudia, ktorí neboli videní v tej dvojici už 10. krát v ten mesiac. Pellegrini, Boris Kollár. Áno, napríklad. To mi ľudia píšu, že prečo nepríde znova Peter Pellegrini s Borisom Kollárom, ale myslím si, že v tomto smere my nepreháňame. Nie som zodpovedný za ostatných. Takže rozhodne ja zavolám konkrétneho politika, ktorého tam chcem mať v kombinácii s tým druhým politikom a nenechám si povedať, že my vám pošleme tohto a tento sa nám hodí a my by sme chceli tohto. No dobre, ale asi nie vždy ti to vyjde, nie? Nie vždy mi to vyjde. Áno, obvyklá otázka, ktorá chodí tak raz za týždeň je, že prečo mi nenapadlo zavolať Igora Matoviča s Robertom Ficom? No, povedz. Tak odpoveď je, že nie je to tým, že by mi to ešte nenapadlo. Nechcú ísť spolu? Nemajú chuť títo páni, že by sa podarilo dohodnúť, aby prišli do jedného štúdia. Ani jeden z nich nechce? Podľa mňa sa to líši od času a priestoru. Dobre, ale Fico nechodí vôbec, ani Igor Matovič vlastne k tebe. Chodia? No, s Robertom Ficom si tak nejako dopisujeme občas, teraz myslím naozaj verejne. Ja ho samozrejme volám a tak ako Igor Matovič, tak aj Robert Fico, samozrejme tým, že sú predstaviteľmi silných parlamentných strán, tak má určite zmysel, aby tam sedeli rovnako ako keď tam sedí Peter Pellegrini alebo Richard Sulík. Ale Robert Fico zatiaľ teda odmietal. Pamätám si, že začal teraz písať aj nejaké blogy občas o tom, že prečo by mal prísť s otázkami teda na Natelo a na mňa. Tak keďže tam raz bolo dosť veľa nepravdivých faktov, tak na tie sme odpovedali, ale cieľom môjim samozrejme, keďže ja nie som ich politickým súperom, ja som naozaj ten, ktorý ich tam má vyspovedať, takže nie je vymieňať si nejaké odkedy cez médiá a keď je tam naozaj niekoľko nepravdivých faktov, tak na to odpovieme raz za rok a ja sa teším, že ho pozveme opäť a snáď už príde. Dobre, čiže on zatiaľ jednoducho nechcel prísť. Zatiaľ neprijal pozvanie. A ani Igor Matovič. U Igora Matoviča je to samozrejme, každý z nich vie,
prečo tie rozhodnutia robí, ale u Igora Matoviča je jedna vec je ochota prísť, druhá vec je potom ochota aj súperov, treba si s ním sadnúť do štúdia a vždycky u každého politika to záleží od týchto dvoch elementov. Čiže s Igorom Matovičom nechcú diskutovať a ty politici? máš pocit, že zo mňa vyťahne, že úplne všetko, že kto kedy čo povedal, komu som kedy volal večer a kto kedy čo odmietol. No tak to ti napríklad nepoviem, lebo ti hovorím, že... prázdnu stoličku, že tuto je Igor Matovič a tu mal sedieť Robert Fico, ale neprišiel. A v čom by bol ten význam? Čo by to divákovi Myslím prinieslo? si, že na budúce by ten Fico prišiel. Myslím si, že nemá zmysel niečo takéto robiť, lebo Roberta Fica dokáže zastúpiť jeho podpredseda, podobne ako sa môžeme rozhodnúť zavolať inú opozičnú stranu a nemá pre diváka zmysel, aby sme nejaké naše dramaturgické potiaže jemu prezentovali, lebo cieľom toho na telo je, keďže je to v nedeľu, aby sme uzavreli týždeň, aby sme nie len ukázali konfrontáciu opozičného a koaličného názoru, ale aby sme aj ľuďom, pokiaľ možno pri tejto turbulentnej dobe, kedy sa neustále menia aj opatrenia, povedali, že čo sa v pondelok stane a s čím majú počítať, že sa majú na to pripraviť. Pokúšal si sa volať generálneho prokurátora Maroša Žilinku, lebo to je teraz pre každého novinára problém. Určite. A určite ho budeme volať neustále. Ja som sa ho pokúšal volať ešte predtým, ako sa stal generálnym prokurátorom, lebo my sme robili vlastne debatu v Na telo plus aj kandidátov na špeciálneho prokurátora, kandidátov na generálneho prokurátora a Maroš Žilinka vtedy ako jediný vlastne nezúčastnil sa tej debaty tých kandidátov na generálneho prokurátora. Ako to vnímaš, že nechce prísť? Lebo ku nám, keď niekto nechce prísť, tak si myslím, že nechce prísť, lebo nechce odpovedať na tie otázky, ktoré by dostal. To vie len on, ale budeme ho volať naďalej a uvidíme. Ty vlastne musíš byť odborník na všetko. Dá sa to? A hovorím to teda aj preto, že keď tam máš napríklad Kaliňáka, tak ja ako niekto, kto sa mu podrobne venoval, sa vždy rozčulujem, že a prečo sa ho neopýtal ešte toto a toto, lebo som v tom možno akože doma, ale keby som tam mala Lengvarského, tak asi by som nevedela ísť tak do hĺbky. Dá sa byť odborník vo všetkom, alebo mať to naštudované? Samozrejme do istej miery, ale treba povedať, že ja zase nezačínam od nuly každý týždeň, lebo však robím to 15 rokov, podobne ako ty to robíš nejaké tie roky a keď robíš parlamentné spravodajstvo a spravodajstvo z vlády, tak ku každej tej téme, aj k energetike, aj k diaľniciam, aj k zdravotníctvu, aj k školstvu, tak sa proste raz za mesiac dostaneš. Takže ja som základne zorientovaný v tom a už viem, komu zavolať a vieš, že to robím zodpovedne a keď sa treba baviť o nejakej téme, na ktorú si najväčší odborník ty, tak zavolám aj tebe. Podobne ako to robím s inými kolegami, ktorí sledujú kauzy. A určite, keď sa pripravujem na politikov, tak úplne bežne zavolám ich súperom. Nielen, že si pozriem ich tlačové konferencie, aby som vedel, čo ako kto odkomunikoval, ale aj argumenty súperov, aby som bol najlepšie pripravený na to. Máš niekoho, kto ti pomáha s prípravou každý týždeň? Mám tým dramaturgov, ktorí sa striedajú, s ktorými sadíme vždycky v piatok od rána do večera na tej relácii a potom v nedeľu sú tam. Kto sú to? To sú novinári? Áno. Šikovní novinári. Už som robil z nimi z Aktualít, aj z denníka N, aj zo Smečka. Ty keď moderuješ, máš niekoho, kto ti hovorí niečo do ucha? Nie je to veľmi reálne. Prečo? Veľa ľudí sa pýta, že prečo nerobíme napríklad fact-checking a na záver nepovieme, ako to bolo. Je to veľmi zložité, lebo dôležité je stanoviť si metodiku, ktoré výroky by si posudzovala. Lebo nemôžeš samozrejme u jedného si zvoliť 10 a u jedného 1. Takže nie je to veľmi reálne. Takže snažím sa byť maximálne pripravený, mať so sebou pokiaľ možno tie dokumenty, o ktorých sa bavíme, aby som si to vedel v rýchlosti vyhľadať. Ale mať niekoho na uško nie je veľmi reálne. Mám tam len režiséra. Vyrušovalo by ťa to? Nevyrušovalo by ma to, ale nie je reálne, aby ten človek mi vedel pomôcť, lebo mi nevidí tak do hlavy, aby to stihol a hlavne, ak by sme to chceli prezentovať, aby to bolo vyvážené. Keď nedávno prepustili z väzby Norberta Bodora, tak ho spred väznice odviezol redaktor Joj. Človeka vlastne, ktorý podľa svedectiev tiež financoval to sledovanie novinárov. Nie je toto už cez čiaru? No tak ja by som obvinených do auta nenakladal a nerobil im služby. Nepríde mi to normálne. Ani za cenu exkluzívneho rozhovoru, teda exkluzívneho v úvodzovkách? Myslím si, že nie. A
ten redaktor s ním urobil vlastne taký rozhovor s Bodorom, že ako sa cítil v tom väzení, riešili ako schudol, ale nepadla žiadna otázka na to, že riadil zločineckú skupinu zloženú z policajných funkcionárov. Toto je správna metóda na rozhovor? No, ja som tú reportáž celú nevidel. Videl som iba útržky, ale v každom prípade moja odpoveď je, že by som určite nenakladal nikoho do auta a nerobil mu takúto službu pri obvinených. A rozhodne treba takýmto ľuďom, ktorí sú obvinení zo závažných trestných činov, klásť konfrontačné otázky. 5. januára mal Robert Fico tlačovú besedu v Prešove, kde sa ho vaša reportérka Markízy pýtala na to, či splnil všetky pravidlá po návrate z dovolenky v Jordánsku a on jej povedal, vyzeráte smiešne a trápne, ako taká hus vyzeráte. A tá tlačová beseda pokračovala ďalej. Jeden novinár mu tam povedal, že teda nechápe, prečo uráža kolegyňu, ale to je skôr výnimka, že nastane takéto zastanie sa kolegu. Ako to vnímaš tie tlačovky Fica? Ja si myslím, že nielen pri tlačovkách Fica, ale pri ktorýchkoľvek tlačovkách, ak nastane takýto evidentne neslušný moment, tak je úplne základná novinárska solidarita, aby sa voči tomu ohradili všetci prítomní. Je to napokon v priamom prenose, takže to vidia tí diváci a vidia, ako sa k tomu tí kolegovia postavili a treba to určite urobiť. Nemali by sa tí novinári zdvihnúť napríklad a odísť, lebo nám veľmi často ľudia píšu, že prečo chodíte na tie tlačovky toho Fica, už tam vôbec nechoďte. K tomu sa vraciam k tomu, čo som už povedal. Ja si myslím, že by bolo veľmi zlé, keby sme sa zakopali do zákopov a mali médiá, ktoré by spovedali iba tých politikov, ktorí sú možno bližší na ich názorom a ktorí sú ochotní rozprávať do tých médií. A myslím si, že úlohou novinárov je pokrývať všetky tie tlačové konferencie a samozrejme, keď sa na nich stane niečo neslušné, tak sa k tomu naozaj postaviť a ohradiť. Všeobecne máš pocit, že si novinári vážia sami seba, keď často ignorujú rôzne útoky na kolegov? Ono je to náročné, záleží to od situácie a nie je samozrejme dobré, keď to vyznie ako prílišné zameriavanie sa na seba alebo riešenie samotného novinárskeho stavu, lebo samozrejme častokrát na tých tlačových konferenciách sa rozoberú dôležité veci a bolo by možno nevždy adekvátne, aby sa vždy riešilo to, ako sa ten politik len správa, lebo treba povedať, že tá tlačová konferencia tu vidí 1% ľudí oproti tým, ktoré sú potom postrihané tie pasáže do reportáže alebo použité v článku. Takže nie je to adekvátne robiť to, ale samozrejme záleží to od prípadu, kedy to urobiť. Teraz mimoriadne útočí Martin Daňo na ďalšieho tvojho kolegu Adela Ghanama. Zrejme preto, že práve Adel chodí na tie tlačové besedy Fica, kde obhajuje stíhané osoby spolu s ich advokátmi. A opäť sa ho nikto nejak zásadne nezastáva. Nechýba možno novinárom aj nejaká organizácia, ktorá by to monitorovala a vždy niečo ako povedala? Chýba. Len my novinári nie sme živočíšny druh, ktorý je veľmi ľahko organizovateľný a každý má množstvo názorov a vieš, aké to je, keď chceš niečo založiť, tak sa musíte najprv dohodnúť na nejakých stanovách a ešte treba urobiť aj nejaké administratívne úkony, aby sa to dalo oficializovať. Takže myslím si, že to potrebujeme a bolo by určite relevantné, aby sa nevyjadrovali len komentátori z jedného alebo druhého média k nejakému problému, ale aby sa aj veľká novinárska organizácia, ktorá má nejaký kredit k tomu postavila. Takže je to niečo, čo nás čaká v najbližších rokoch a mali by sme niečo také urobiť. No, Slovenský syndikát novinárov to nie je, predpokladám. Je v stave klinickej smrti, myslím. Taká známa otázka. Fico o tebe povedal, že vyzeráš ako záchodový pavúk. To už bolo ale dosť dávno. No, ale to tak rezonuje. Mal by si nadhľad, keby si ho mal v tom štúdiu? Určite áno. Určite nemám s tým vôbec žiadny problém. To sa ťa nedotýka? Nie. Chcel by si niekedy komentovať politiku? Robiť komentátora? Nechcel. Prečo? Lebo je úplne integrálnou súčasťou toho, čo robím, že nekomentujem politiku a vlastne jedným z mojich cieľov je, aby nikto nevedel, koho ja volím, čo si myslím a aký názor mám na jednotlivé otázky. Aby som používal argumenty oboch strán, tak aby som dostatočne vyspovedal ku každej téme oboch súperov. Takže nie, nechcel by som komentovať politiku. Nie, že by som nemal tie názory, ale naozaj si vážim, keď ľudia nevedia, čo si myslím. Ako veľmi? Pri očkovaní je to trošku zložité, lebo samozrejme, keď niekto nám tvrdí, že nás idú čipovať, alebo že nás idú nás elity vyhľadiť, tak samozrejme k tomu sa nejako postaviť musíš. Čiže tam nemáš problém povedať ľuďom, že choďte sa očkovať?
Vôbec s tým nemám problém. Uvažoval som nad tým, samozrejme, ako sa k tomu postaviť, lebo ja sa naozaj vyhýbam všetkým petíciám, všetkým vyjadrovaniam a názoru a po 10 rokoch som urobil výnimku, že som sa zapojil do štátnej očkovacej kampane. To mám pocit, že je o racionalite a iracionalite a nie o pravicových alebo ľavicových názoroch. Ako veľmi si pod tlakom čísel a sledovanosti? Tak vedenie je spokojné, takže nie som pod tlakom. Ale komerčná televízia nemusí mať politickú diskusiu navždy. Láka ťa verejnoprávna televízia? Ešte ja som Markíze veľmi spokojný. Ja som si, keď som odchádzal do slovenskej televízie, hovoril, že tak idem tak na 2 roky vyskúšať do Markízy, kým sa to tak nejak nezmení v tej slovenskej televízie. Už som tam 14. rok a tú mieru slobody, ktorú ja mám v natelo, to naozaj nie je niečo, čo by bolo samozrejmosť. Ja naozaj vôbec neriešim s vedením nejaké prevádzkové záležitosti. Je tam pomerne veľká dôvera tým, že sa roky poznáme. Takže nemusíš mať aspoň nejakú sledovanosť, aby tá relácia... Určite, keby ma nikto nepozeral, tak ma vypnú, ale toto by urobili asi aj v slovenskej televízii. Ale v každom prípade moje vedenie vie, že ja keď sú komplikované veci, tak sa radím s právnikmi a vedia, že sa môžu na mňa spoľahnúť. Čiže my riešime iba také tie strategické veci, keď ideme niečo nové robiť, alebo ako urobíme volebné štúdio, ale nikto mi vôbec nezasahuje do toho, koho mám zavolať a aké témy mám riešiť. Prečo RTVS nie je ako Česká televízia? V podstate už sme zažili z tej televízie viaceré odchody reportérov na protest proti tomu, čo sa tam vždy dialo, ale nič sa stále nezmenilo. No, tak možno aj preto, že sme zažili tie viaceré odchody. Lebo keď staviaš, už bez ohľadu na to, kto to stavia, ale keď to staviaš každého roka alebo 3 roky na novo, tak sa tam nevytvorí vlastne žiadne podhubie poriadne, ktoré by vedelo tú televíziu potiahnuť. Takže je to veľká otázka, či odchádzať alebo neodchádzať, ale samozrejme rozumiem tým dôvodom, ktoré viedli tých ľudí, ale zároveň to spôsobuje to, že sa tá televízia nebuduje. Lebo Česká televízia funguje tak, že pošle ľudí do Washingtonu a potom si odslúžia podobne ako naši diplomati zase 2 roky na sále zahranično-spravodajskom, učia nových elevov, ktorých o 5 rokov pošlú zase niekde do Moskvy. Takže to je niečo, na čom sa dá stavať. No to nie je možné v slovenskej televízii. Mňa skôr teda viac zaujíma to domáce spravodajstvo. Vyhovuje politikom v podstate už z každej strany, keď je to také bezpohlavné a len sa tam udeľuje slovo? To sa musíš politikov opýtať. Čo si myslíš ty? Prečo vlastne ten stav pretrváva? Je naozaj veľmi ťažké analyzovať, že či je to zámer, alebo či je to jediná možnosť, čo vytvoriť s týmom, ktorý máš, ktorý je úplne nový. Prijal by si ty ponuku moderovať o 5 minút 12? Nie. Prečo? Lebo som veľmi spokojný v Markíze a vraciam sa k tomu, čo som povedal. Vôbec to nie je samozrejmosť, tá miera slobody a dôvery, ktorú mám. Takže za to som vďačný. Kde sa vidíš o 20 rokov? Ja dúfam, že v médiách. Lebo opäť hovorím o tom, pokiaľ to nebudeme nejako budovať a nebudú tu aj 20-tníci, ktorí neustále prichádzajú, aj 30-tníci, aj 40-tníci, tak tie médiá budú stále prešlapovať na tej úrovni, kam sa vedia dostať. Ja by som bol rád, keby sme sa dostali samozrejme ďalej, tak ako vo všetkých tých spoločenských otázkach, ktoré riešime. Čiže potrebujeme aj starých novinárov? Určite. Sú v politike rozumní ľudia? Sú. A mám ich vymenovať, nie? Nie. Proste, že nehovoril by si ľuďom také tie frázy, že v politike sú len zlodeji. To by som určite nehovoril. A je veľmi dôležité, aby tam rozumní ľudia boli. A ešte by bolo dobre, keby boli nielen múdri, ale ešte aby mali aj nejaké skúsenosti. Napríklad z komunálnej politiky. Lebo nie je veľmi dobrý nápad, aby ľudia, ktorí sa nevyskúšali si napríklad dohodnúť sa o tom, že u nich v mestskej časti, kde má byť pieskovisko, aby išli robiť ústavné zákony a dohadovali sa na nich. Lebo samozrejme takáto základná skúsenosť, že viem ustúpiť, viem urobiť kompromis, viem, kam až môžem urobiť kompromis, kde už nemôžem, kde mám hľadať tých spojencov, tak to je veľmi dôležitá vlastnosť, ktorú by politici mali mať. Nielen byť múdry, ale byť schopný sa aj dohodnúť. Si síce novinár, ale premýšľaš o sebe aj ako o verejnom činiteľovi? Dávaš si pozor na to, ako sa správaš v súkromí, či ťa niekde nenafotia, či neprekročíš rýchlosť, či sa niekde neopiješ? Už som išiel viac ako 130 na diaľnici. Kedy? Hej?
Nie, ja si myslím, že všeobecne dodržiavanie pravidel je nám ku prospechu a špeciálne v čase tejto pandémie by bolo dobre, keď sme ku všetkým nepristupovali tak, že ich ideme spochybňovať a protestovať proti nim. Takže myslím si, že sa snažím pravidla dodržiavať nielen preto, že ma môže niekto vidieť, ale ja si myslím, že je dobre ich dodržiavať. Neopiem, idem s kamarátmi na pivo, neobávam sa, že ma niekto uvidí po 3 pivách. To je maximum, čo zvládneš? A tam dáš do toho rozhovoru, do zátvorky, že smiech a tým sa tá odpoveď skončí. Toto ja inak nepoužívam, tento smiech v zátvorkách, lebo dúfam, že ľudia to čítajú aj bez toho. Prečo neukazuješ viac súkromia na Instagrame? Keď som sem išiel, tak moja manželka ma odprevádzala s tým, že urob si s Monikou nejaké storky, že to je zaujímavé. Tak teraz mám výhovorku, že so zlomeným prstom na pravej ruke sa to naozaj nedá robiť. A ja som rád, že to napríklad moja manželka robí a ja si rád prečítam, že ktorý seriál ona považuje za najlepší a ktorý podcast videla, čo nestihne povedať a tam sa to zosumarizuje a rád si to prečítam aj u iných, ale nemám potrebu to ľuďom povedať o sebe. Zažívaš? Ale to asi poznáš, nie? Poznám. To máš podobne. Poznám, áno. Zažívaš ty hejt na sociálnych sieťach? Určite. Veľa. A je to taký generický hejt, ktorý Lebo má... veľa sa rozpráva o hejte, ktorí zažívajú novinárky, ale o tom, čo zažívate vy, novinári, sa... Tak to, čo zažívajú novinárky, možno má ešte úroveň, ktorá je horšia. A vieš, keď ti prichádzajú maily o tom, že ťa idú rozštvrtiť alebo znásilniť, tak je to pre ženu naozaj asi nepríjemné. Takže ja som rád, že sa rodí k tomu empatia, že myslíme na lekárov, ktorým sa niečo podobné stane, lebo by bolo veľmi nežiaduce, aby sme pri najbližšej pandémii nemali lekára, ktorý by sa ku komukoľvek a k čomukoľvek vyjadril, lebo k tomuto smeruje. Pokiaľ s tým nebudeme nič robiť, ale mám pocit, že sa s tým začína niečo robiť a tie sociálne siete nás ešte potrápia. Netreba mať pocit, že každých 50-100 ľudí, ktorí tam vytvárajú tú atmosféru, tak je celé Slovensko. Odporúčam ľuďom sa komunikovať aj so živými ľuďmi, lebo živí ľudia nemajú také radikálne názory. Tie sociálne siete nás ešte potrápia, ale ja si myslím, že sa nám podarí v priebehu pár rokov s tým niečo urobiť a že sa trošku posunieme. A čo tam zažívaš ty? Čo ti píšu? Škaredé veci? Áno. Nadávky. A je to tak, že keď skončí relácia, tak vtedy je toho najviac? Určite. Špeciálne na Facebooku, samozrejme vtedy, keď ľudia hlasujú o tých politikoch. A samozrejme sme zapredaní, lebo manipulujeme hlasovanie, lebo napríklad môj obľúbený príklad, ľudia si všímajú, že vôbec nehovorím, že všetci diváci, lebo toto je teda základná matematika, je ich pár, ale prichádza to cyklicky, že ako je možné, že má hneď jeden 80% a druhý 20%. Neviem, či je predstava, že najprv má 1 a 2%, 3%, no ale percenta proste fungujú tak, že dohromady to dáva 100. No tak toto je napríklad úplne bežne, čo ľudia mi vyčítajú a toto robím ja a to je preto, že samozrejme. A vieš čo najlepšie? Keď mi to vyčítajú obe strany. S tým som úplne spokojný. A to sa deje? Ale nadávky, jasné, deje sa to. To očkovanie trošku ako vychyluje tú debatu, lebo k tomu sú silné názory, ale treba povedať, že dúfam, toto sa skončí o pár mesiacov a že sa už o tom hádať nebudeme a že to dostane do normálu. Ale nadávky, ktoré mi chodia, sa ma vôbec nedotýkajú. A chodí ich veľa. Toto je povolanie, kde sa v podstate každý deň stretávame so zlom, riešime ohrozenie demokracie, teraz hrozbu vojny, ľudské práva, korupciu, klimatickú krízu. Si ty vystresovaný z toho, kam svet speje? Ani nie. Stretávame sa s veľa negatívnymi témami, ale vieš čo, mne pri tomto vždy napadne príhoda ako Oliver Cromwell. Čo to je? To je vlastne, myslím, prvá polovica 17. storočia. Písal svojim priateľom, že je zdesený z toho, ako sa Vianoce stali sviatkom konzumu. Že ľudia vôbec nemyslia na duchovnú podstatu tých Vianoc. Tak cyklicky mám pocit, že sa nám to vracia. Stále tí mladí sú samozrejme nezodpovední, starí sú zúfali z toho, kam to speje. Myslím si, že celkovo zažívame progres. Ubúda chudobných, ubúda hladných. Máme očkovanie proti malárii. Akože čakajú nás veľké výzvy, ale svet sa celkovo veľmi zlepšuje.
A teraz tá vojna, ani to ťa nestresuje? Samozrejme. To áno. Ale dúfam, že tým, že sme v NATO, tak sa nás to nedotkne, ale samozrejme osudy tých Ukrajincov, ktorí to môžu zažiť na vlastnej koži, ma zaujímajú. A dúfam, že sa tomu vyhneme. Na záver, nová rubrika podcastu v redakcii. Áno, nie. Trúfaš si? Včera myslím si, že v Natelo povedal Richard Raši, že otázky zvládneme, otázka sú odpovede. Čiže ideš do toho. Poď. Pozeráš všetky rozhovory svojej manželky? Všetky nie. Ale počúvam aj teba, aj moju manželku a počúvam vás na dvojnásobnú rýchlosť, lebo mám vycvičené ucho, takže tvoje 50-minútové rozhovory dám za 25 minút. To som rada, že to dávaš. Bol si v roku 2004 voliť v druhom kole prezidentských volieb Gašparovič Mečiar? A to som už mohol voliť, počkaj, vlastne od 18 môžeš voliť. No bol som určite. Bol si? No počkaj, však 2004, to som Vieš, už 21, jasné, bol som. To boli také voľby, že niektorí nešli ani voliť Gašparovič Mečiar. Aha. Podľa mňa som bol voliť. Ak by ti ponúkli tancovať v Let's Dance, prijal Lebo ja by si myslím, že som bol na každých voľbách, odkedy som mohol. Ak by ti ponúkli tancovať v Let's Dance, prijal by si to? Áno. To je taký program, ktorý sa mi naozaj páči a myslím si, že nie je v žiadnom rozpore s televíznymi novinami, spravodajstvom a nátelom. Lebo je to také veľmi dôstojné. Tak ďakujem veľmi pekne za rozhovor. To bol novinár, moderátor Markízy Michal Kovačič. Ďakujem pekne. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.